80% informácií, ktoré čítaš na internete, nie sú pravdivé. To, čo vidíš v televízii, televízne noviny a rôzne politické debaty, nie je pravda. To, čo vám politici rozprávajú a snažia sa komunikovať cez sociálne siete, alebo televíziu, alebo rádia, nie je pravda. Je to ich politická hra. To, že vám sľubujú slobodu a lepší život, to nie je pravda. Politik tu nebol nikdy pre vás. Česť výnimkám, samozrejme. To, čo vidíš na sociálnych sieťach, takisto nie je väčšinou pravda. Takže účel tohto videa je, aby som ti potvrdil to, že ty vieš, čo je pravdivé. Pozoruj v živote, sleduj, pozeraj sa a vyhodnocuj fakty. Vyhodnocuj informácie a urob si z toho logický záver. Pretože čo je pravda? Pravda je to, čo je pravdivé pre teba. To, čo ty pozoruješ, to, čo ty vnímaš ako človek. Nie to, čo ti niekto chce povedať. Takže dávajte si pozor na to, aby vám na ľudí, ktorí vám rozprávajú, aby ste niečo vy museli robiť. Dávajte si pozor na ľudí, ktorí vás chcú zmeniť. Dávajte si pozor na ľudí, ktorí chcú, aby ste pracovali na ich cieľoch, na ich víziách, na ich poslaní. Tvoj život je len tvoj život. Ty si vyber svoju cestu, ty sa rozhodni, kam chceš, ktorou cestou chceš ísť, ktorým smerom chceš ísť. Pretože toto je tvoj život, toto je tvoj príbeh a ty píšeš svoju knihu. Nie kamarát, kamarátka, tvoj šéf, ale ty.